Ďaličko, pri! Po asi mesiaci ďalšom videjku z Squad Losers. Chlapci, je tu toho hodne čo pribudlo. Sme týždeň pred globálnym spustením. Konečne globálnym spustením tejto hry. Včera pridali nový update. Dosť veľký update, o ktorom si práve ideme povedať, kvôli ktorému som sa znova musel presťahovať na chvíľku do Kanady. Doteraz proste nič nové nepribudalo. Až včera prišiel veľký update, kedy konečne spustili to, o čom som hovoril v minulom videjku. Kedy konečne pridajú možnosť rozširovať trošku tie políčka. Dávať sem niečo, proste niečo tu stavať. A čo tu oni pridali, proste nebude tí superseláci, som čakal, že tam budú nejaké políčka alebo niečo, proste si budeš rozdivý a čo budú ostatní hrači vidieť. A čo oni pridali, je kladivka, za ktoré si budeš kupovať, ty vole, wood sign, jak v Minecrafte. Proste, ty si kupuješ iba dekorácie, sochy, nič proste špeciálske, nebudú tam žiadne proste útoky medzi dedinami, takisto ako v klanoch, proste ty si len kúpiš dekorácie. Jediná podstatná vec je tu taká, že v šope dal Supercell originál niečo zadarmo, čo ma aj nechápem, že fíni sa asi klepli hovačku a dali tu early beat gift, zlato kocky, kľúče a 500 kladiv, takže môžem si, takto som ako počkal si do videjka, môžem si otestovať, o čom sú tie kladivá, 17 som ich už pozbieral v zápasoch, ja to hrám stále, ako ja to hrám denne, ako môžeš vidieť, počkaj, update, môžeš si upgradovať plaza konečne, áno, to je všetko, proste akože úplne slabý update, ako môžeš vidieť, mám už 223 top 5 streak, áno, platím si to, som pay to win, dal som do tejto hry asi 100 eurá, priznávam sa pred spustením, ale baví ma to, mám tu 286 bitiek, čo je prepočtené im asi 12 hodín, takže hrávam to aktívne, idem si nakúpiť teda dekoráciu, wood sign, jak v Minecrafte, takže moje štra cemka na kríčky, moje štora cemka dole, moje štora cemka na tieto plochy. Wow, to je to je celé. Proste ne, že by sa snažili opraviť tie bugy, čo tu majú. Normálne hráči dokážu progresovať úplne zadarmo. Ja dúfam, že pobanujú všetky tie účty, lebo je to otras. Oni sa pridali normálne kladivko, kde si môžeš takto stavať jedinú noku. Čo tu ešte pridali, je tento koň, kde s kamarátmi môžeš zbierať tieto tyčky, ktoré sa ti kumulujú. Jo, a asi 2 dni to bolo totálne dobugované. Mohol si pridať nekonečne veľa priateľov do teho a splniť to tak za pár minút. Ja som si stihol pridať po hrách pár ľudí, ktorí mi to potvrdili, ale dneska to fixlaj už a ide to totálne pomaly. Otras samé bugy, už sa teším na global. Tu som už otváral, omylom som to klikol, som sa do videjka, tu som otváral najlastejšiu odmenu za tuším 25 tyčiek. Je to cool, že z kamera ty môžeš dačo zbierať. Plus je to ešte veľká vec aj pre vás. Pridali jednu novú vec, kde môžeš pozvať hráčov 20 max a dostávaš nejaké dárečky, tak dám do popisu link, keď náhodou chceš. Alebo kľudne počkaj do globálneho spustenia, ktoré bude o týždeň 29. Ja rozmýšľam, dám nejaký livestream k tomu, proste bude to veľkolepé. Mám tu level 69 z 90. V leveli 90 môžeš ísť do Squad ligy konečne, kde dokopy je málo kto, sú tam hráči, ktorí to hrávajú akože podľa mňa, že celý deň. Prvý týpek máš 3400 hier, čo nechce vedieť ani koľko je v prepočte. Ja to vyrátam. To je v prepočte asi tak 9 dní v kuse. Tá hra je vonku asi 3 týždne. Prebnutý človek. Tu mám hormiu za level 69. Chýba mi to, že strašne veľa. Proste to je chyba tej hry podľa mňa. A to ja som, chápeš, pay to win, mám tu kamaráta proste, ktorý to hrá free to play, má 860 hier a je stále level 75, nie ani v trofy lige proste. A to je strašná chyba tej hry, že to ťa prestane aj baviť, kým sa dostaneš do hry o trofeje. Máme tu takisto aj Jam Pass, ktorý už práve teraz si konečne naplním, vyplním celý, teraz tak to ako Dominika sa to ukáza, že mám hotový a zbieraš tam už iba mega unity. Jediný spôsob, ako najrychlejšie progresuješ v hre, je upgradeovanie postav, kde včera vypustili 4. level, ktorý nezískaš asi nikdy, lebo tam potrebuješ 10 level 1, aby si mal 1 level 2. Potrebuješ 10 level 2, aby si mal level 3 a 10 level 3, aby si mal level 4. To level 4 budem tak o 3 roky, ty vole. Strašne divne to spravené proste. Za každý evol máš tie proste portál body, ktoré potrebuješ na progres v tých leveloch. Ale je to fakt strašne pomalý. Do toho si plním aj weekly questy, to je dobrá vec tejto hre. Dáme si nejaké hry a poviem, čo je na tejto hre ešte zle. Pretože objavil som jednu fakt je super vec. Po včerajšom buffe postav, buffli tradera a sype strašne veľa gemov. Trader robí to, že za coiny ti vyplúva gemy. Za pozbierané coiny ti dá ešte bonus gemy. Takže ja teraz čo robím? Je mám v mojom skvade, ty vole, 10 traderov a vyplúvajú mi gemy zadarmo proste. Dívaj sa. Jež nie. Zrovna do videjka vychytám mapku, kde máš všetko na level 1, tak to je dobrá nuda. Ty si proste upgradeuješ za 5 neži postaví a potom máš mod, je všetko level 1. Akože je cool, že je to veľa mapiek, je tu veľa modov pre nového hráča, to je strašne zmetočné.
zvláštne, ale ja som to dostával, jak sa hovorí, postupne, teraz som zvyknutý na tie zmeny, na tie všetky mapky, už som si zvykol. Je to ako dosť zábavné, dobre, hovorím, tá hra je zábavná. Tá hra je dobrá, tá hra má super potenciál, podľa mňa, baví ma to furt hrať, chápeš? Aj po tej dlhej dobe ma to furt baví. Nie je to úplne random, treba tam rozmýšľať, treba vedieť, čo robíš, treba si hlavne robiť tie trojice, nech máš fusion, pretože keď spravíš fusion s postavami, tak potom máš lacnejšie ďalšie jednotky, takže oplatí sa ti proces tých trúhlic, brať trojice, aby sa ti fúzli, potom sa zväčší, potom narastie proste mu Cars a máš lacnejšie, divá sa Trader, Fusion a máš lacnejšie postavy, lebo čím viac máš jednotiek, tým sú drahšie. Proste je tam veľa tips and tricks videí, ja teraz nechcem nejak hovoriť všetky tipy a triky, ktoré som sa naučil, to sa naučíš sám proste. Je to hra ako každá iná, čím viac to hráš, tým si v tom lepší proste. A potom je to furt zábava. Akurát teraz si toho moc neukážem, lebo je to proste baby mode dementi, ktorý neznášam. Toto je tu ešte aj kopec botov mimochodom, ktorý si všimneš tak, že proste nič nerobia, iba zdrajú, aj neútočia proste, nechajú sa zničiť. Ale je to akože vďačné, lebo keď zničíš hráča, tak máš za to kľúčik k truhlici a to sa dosť hodí. Moje obľúbené kombo je asi brať proste Mavis. Mavis je postava asi typujem z Heydeyu, ktorá bere mrkvičky a za to máš zlato a máš tomu ešte aj tradera. Tak traduješ proste a máš 500 gemov za jednu hru a nemusíš robiť nič proste a vyhráš. Každopádne táto nová mapka, ktorá je od 60. levela, sa mi vôbec sami nepáči. Úplne nudná hudbička tam je, úplne to také neakčné. Ty hovno! A už ma rozbíjajú, vidíš to tam. Hovorím, to by nebolo videjko bez toho, aby som to aj failol. No, výborná hra do videjka. Som na seba hrdý. No a teraz je môjim cieľom dať aspoň 5. miesto. 5. miesto, potrebujem 5. miesto. Ja som nenábral toho tradera ani v týchto baby posratých zápasoch. No, paráda. Tak kupujeme. Joj! No, rip streak, to sa mi fakt nestáva často. Teraz som veľa kezal proste do videjka, hen. Máš tam ale aj špecel loot, tak si musíš kúpiť. Tu si občas vyzvihneš nejaké tie bonusové portal body. Reward, máš za 100 reward! Rozbíjaj piňatu a máš tam! To je teraz novinka, to je dosť cool. Epic Keys, Reroll Token, to sa hodí. A povedať nejakú dobrú hru, prosím. Kúpim si ja čestky, to je jediná vec, čo sa oplatí podľa mňa kupovať. Ak fakt akože chceš házať nejaké peniaze do tej hry, tak sa oplatí podľa mňa jedine kupovať tie čestky. Máš tu Doppelganger, Chest Imposter, to je dosť dobré. Z každej čestky máš dve postavy, plus nakedy sú tie čestky také, že akože príšerské. Počkaj, nie, Doppelganger je to, že každá čestka ti mení celý tvoj squad, to je dosť dobré. To je dosť dobré, teraz by sa hodil nejaký Greg alebo Mavis. To je strašne dobré na úvodný zlatozber. Ty v úvode potrebuješ čo najviac zlata, čo najrychlejšie. Potrebujem Grega alebo Mavis. To je tiež jedna z tých vecí, čo je proste nevýhoda. Že tvoji oponenti môžu dostať toho Grega na stromy, Mavis proste na mrkvičke, majú veľa zlata a ty tu máš tyhle postratého L-prima. Vidíš, ten hore má Grega a už zbiera zlato zo stromu, ja mám hovno. Ono na začiatku, keď dávaš start game, tak ti ukáže, aké jednotky môžeš mať v tom súboji. Ale mne príde strašne nefér, že môj oponent môže mať jednotky, ktoré ja nemôžem mať. Proste veľa vecí ma stará v tejto hre, ale furt ma to baví. V tomto móde napríklad by sa strašne hodilo, keď máš toho Grega. Lebo každá česka ti mení celý tvoj squad, aby si mohol mať vole 5 tých Gregov, 10 tých Mavis na mrkví a mal by si už teraz 200 zlata. To tu hovno vymyslím. Vidíš, tie mrkvy ja nemôžem zbírať teraz. Zrovna do videjka mi hodí úplne hovno postavy. Úplne hovno hry. Hovno, úplne nervy mám akurát tak. Takéto zlé hry som nemal už dlho, ti hovorím, mám tu 300 hier a takéto zlé hry som už dlho nemal. 10. miesto, to som ešte v živote nebol. To mi aj neuveríš normálne. Odraz proste. Akože ľúbi sa mi na tieto hry, že každá postava má také svoje povolanie, napríklad robí to, že bere včely, ktoré sú tu odložené. Tá Mavis zbiera mrkvy. Ešte to je postava, ktorá sadá do robotov. Ale dívaj sa, som desiatý. Som v živote sa nebol desiatý. Dvakrát po sebe som neprehral asi ešte nikdy. Dívaj. 228 hier, 167 som bol stop top 3, hej. To teraz je nejaké proste zle začarované planéty. Sú vidíš, že to nemá ani možnosť mať Grega, ani Mavis. A to sú najhoršie hry. A proste ja už som v začiatku odsúdený na zlú hru. Medika si update nie je voľný. To ja tam divné, že ne všetci má rovnaké podmienky. Dáme si ešte jednu a ty vole mám dosť. Toto je mod, kde všade behajú duchovia. A ty si ich vieš, aké by najať tým, že ich zerveš. Berem goblinu, lebo ty nemajú veľa zlata z úvodu. Ja potrebujem na začiatku veľa zlata, chápeš? Dáš ten kanón. Jasné, teraz mi už goblin ide, nech ma aj porazí. Vidíš, teraz je už môj ten Hunter. A tých potrebuje čo najvácej, aby si akože ničil. A teraz mi chodia same rozdielne postavy, výborne. Že sa ja rastieram vôbec. Oni strašne teraz pobuffovali postavy, ja som dúfal, že vám ukážem nejakú dobrú hru s tými tradermi a Mavis, ale vidím, že mi dneska není súdené. Goblin, podaj mi nejaké zlato. A goblini, keď sa fusion, tak dostanú extra dávku zlata. Bám, goblin, a dávaj. Dívaj sa, vidíš to tam? Do toho tieto monster príšery sú strašne dobré, je strašne dobré ich ničiť, pretože oni dávajú veľa zlata. Hovorím, oni ti dajú toho veľa vácej. Do toho ešte jak spodina, využívam aj tieto čestky, to je ako také trošku pay to win, ale dostal som teraz odmeny, hej. Vieš si to aj kupovať za etoku z nevýhoda, ale tak nevýhoda pre ostatní, výhoda pre mňa. Dívaj, tu už sa máte a tu je strašne veľa, to serem na to. Tým sa tu schovávajú, to je čo, bot?
Ty vole, ti čo? Skúsim si dostať na svoju stranu nejakých hunterov, ale vidím, že skôr dostávam na ric. Pomeň zervať týchto dvoch veľkých, ktorý mohol byť veľa zlata. Ale pozor na výbuchy na bomby od tohto veľkého. Biglery, jak sa hovorí. A pomeň archerkmi, napomeň! Barbarian King, dobre, teraz mám celkom dobrý skvad, len chcem ešte tých hunterov. Tu daj takto spell, mraziarenský. Vyhilujeme sa. 30 sekúnd, tretie miesto môže byť zatiaľ, môže byť. Ber ešte jednotku. Nieš to tam, výborne. Ešte chcem jednu jednotku. Na konci hry síce, ale hodí sa. A poďme rýchle. Tretie miesto. Máka druhé. Ešte zaber, poď. Zerbi tohto. No, česne, toto keby ide ešte 2 sekundy, som prvý. No, konečne nejaká dobrá hra. Superbig je najlepšia, čo ti môže padnúť, čo ťa môže postrednúť, tam máš strašne veľa postav, z toho to sa hodí. A máme tu Mavistraderu, poslednú na dnes. Musím to už vychytať nejaké fajnové prvé miesto. Epic Overload, nie je až tak dobré, ja chcem skôr tu Mavis a Traderov, ej, ne, epické postavy. Archer Queen, medic, úplne hovna. Ja idem rolovať normálne. Mavis nebude! Dívaj, tento typek vyzerá, že je bot normálne. Len behá a nič robí. Čistý bot, nič robí a behá. To je kľúč zadarmo. No. Popravde by sa aj nechcel hrať túto hru. Ja prosím vám chcem ukázať jednu vec a ne tieto hovná. No, chlapci, ja sa to normálne od nervov vypolajem, čo som hrať ďakšie hokej. Vraciam sa vyklidený uchudnený, túto hru nerádno hrať na straty. Máme tu skoro hotový vyklidený quest. A poďme to už zervať normálne skúdom, hej. Mám tu Mavis Tradera, to som presne chcel. Sú to dobré jednotky, aj keď furt si myslím, že im majú rovnaké podmienky proste. Iné, čo som ešte zabudol, čo sa týka postav, tak je dosť ťažké zbierať nové postavy. Mne asi 2 týždne nič nepadlo a zrazu jeden deň padli dve po sebe nové z čestky. Takže je to také, že niektoré mám, nič nekupujem, to sa neoplatí podľa mňa vôbec kupovať nové postavy. Nejaké ešte isté aj pribudnú. Hovorím, jediné, čo sa oplatí, je upgradeovať to za tie čestky, ktoré máš po zápase. Nehovorím, že som si nekúpil aj tie postavy odtiaľto, akože hej, keď som to chcel dostať na level 3, tak som kúpil, a na level 4, ktorý dostaneš ani o rok, takže proste radšej už iba kupujem čestky. Máme tu level 70 emotek, v živote som žiadny emot nepoužil, raz vo videjku tuším. To je úplne zmysel, ty nemáš čas na emoty. A pomená to. Teraz sa cítim normálne. Po víťaznom hokeji, víťazný zápas. Stará mapka, ľud, Surgej, je dobrý mod, všade máš nejaký ľud na zemi. Vyzbieraj to a zvíťaz. Mavis v úvode, no. A teraz vám ukážem, o čom tu hovorím celé video, jak úplný idiot a opakujem sa jak dement. Máš Mavis. Máš tu ale aj veľa zlata na zemi. A úplne hovná mi došli, nevadí, berem Wizarda, to je dobré na spely. Wizard vie držať až 2 spely a teraz máš spell overload, takže potrebuješ to. Vyzbieraj tuto mrkvičky, máš bonus, keď vyzbieraš všetky. Zdrhaj, lebo ťa zabije. No. Výborne. Bereš tradera, máš trader a máš výborný štart. Ber si boty, to sa strašne hodí mať tie boty. A teraz jasne, že nikto nedojde, žiadny Mavis ani ty vole trader. Nevadí, vyzberieme to po jednom, jak idioti, lebo máme iba jednu Mavis. A v tomto momente ti už trader mení postupne tie zlatky za gemy a gemy sú to, čo potrebuješ k víťazstvu, chápeš ma? Dívaj sa, mrkvoje poličko, ideš tam a bereš. Zlatá rastú na zemi, ale nezabíjaj ma teraz, ty dement. Vám trader, to sa hodí, to chceš. Máš pripravenú bombu, keby dáčo na obranu. Máš 2 bomby, keby dáčo na obranu. Použiješ to pánko, aby si rýchlejšie zabíjal. Máš tam uši, tam sype. Tretia má Viz Fusion. A poďme zbierať nejaké mrkvajzle. Iš, tu sú 3 kanóny, takto chodorici. Potrebujem nejaké mrkvičky. Oni aj dorastajú, to je dosť dobrá vec. Keď máš fuse tu má Viz, tak zoberieš všetky naraz, to je parádičko. A teraz poď na to. Spell Overload, to rýchlo vyhadzuj a používaj. Ty chceš mať tých kanónov čo najviac, to je dobré na obranu. Bam. A keď ich používaš, tak si do toho plníš aj tie achievementy. Tento mod je dosť dobrý. Trader, výborne. Fusion, a teraz iba zbieraj si mrkvičky. Ty nemusíš teraz zápasiť s hráčmi. Ty zbieraš mrkvičky a máš gemáče zadarmo. Padajú normálne gemáče. Gemáče vykupujem jak Bravo Stars. A ďalšieho tradera, nech sa aj posere. A používaj tie kanóny a používaj tie spely. Bam, máš Wizarda na 2 spely. Aha, čo tam jak úplne nemlehet, to je úplne jedno. Dívaj, tu sa už doplnili mrkvičky, zabereš ich, máš kopec zlata. Máš kopec gemov. Bereš medika, nech sa to lieči. Tam už typek zdrhá, bohužiaľ skapal, ber si boty, to sa dosť hodí. Na únik aj na útok. Všetky mrkvy sú zožrané normálne, mám nervy. Zober si česku, rýchle zdrhaj, používaj fusion kľudne, jak pay to win hráč. A už si prvý, vidíš to tam. Teraz zdrhaj, lebo ťa budú chcieť zničiť, teraz skúkuj tvoje gemy. Ber gemy a ber mrkvy. Tu máš kopec zlata, kopec gemov z toho poradí. Tí tradery sú proste, oni ich buffri. Oni tí traderov buffri a dávali menej tých gemov, ale po update dávajú ešte viacej gemov, čo je podľa mňa úplne nezmysel. A v tejto hre to chcem poukázať. Ty nemusíš nič robiť, iba zbieraš mrkvy a zbieraš ty vole, tým pádom gemy za to. Archer Queen na obranu trošku a ničíš a za zlatá máš proste gemy. Divá sa, koľko to padá. Ďaká tým traderom, chápeš? Úplná sračka. Podľa mňa to je úplne totálny nezmysel, máš tu nekonečne veľa gemov v podstate. Jednu hru som mal 500 gemov. Po, tu máš koľko, dojedeš, divaj sa. Toto je ono.
Ty potrebuješ tie brkvičky asi prvý. Proste totálne no skill prvé miesto. Lebo buffy traderov, strašne je to unbalance táto na podľa mňa. Ale využívam, kým sa dá. Prvé miesto za nám, chápieš, čo sa hodí. Máš na to viac tých bleskov a väčšiu šancu na super big testku, viacej postav, viacej upgradeov, rýchlejší progres. Hovorím, raj to dobrá, podľa mňa sa môže udržať, ale má vraj strašne veľa bugov. Vôjčo čomu sú od seba hráči ďalej. Je strašne pay to win nastavená, kedy si môžeš kupovať tie kľúče, ktoré ti pomáhajú. Aj tie postavy, ty už teda dokonca teraz vydali vec, že si môžeš refreshovať ten obchod, že ty vlastne keď nakúpiš nekonečno zlata, tak iba refreshuješ, kupuješ, upgradeuješ, maxuješ. To je totálne pay to win. Uvidíme, čo z toho bude ale v globále. Vidíme sa istom v globálom, či lebo budem tam mať svoj vlastný kódik, ale o tom teraz. Ďakujem za pozretie, ak sa páči, lajky, odberi zilačky, ak náhodou chcete hrať, nezabudnite použiť tento referál, môžem za to niečo dostať, max 20 hráčov, môžem takto nabrať. Ďakujem vám, máte krásne, ľúče s vami pivko a no, som rád, že som ukázal to, čo som chcel v poslednej hre konečne, bo normálne by ma kletlo, keby to neukážem. Proste zoberieš Mavis Tradera a nemusíš vôbec nič robiť, iba zbieraš mrkvičky, jak idiot. Nevnímať.